Bratia Kolárovci z Potatier hrali a spievali pre vás v tomto zložení Prvouslá spev Starší brat Tomáš Kolár. Tak teda fantastická Trnava. Opäť po roku, opäť fantastické publikum, opäť plno krásnych, usmievavých a láskavých ľudí. Tak teda zo srdca fantastická Trnava, ďakujeme! Ďakujeme vám za to, že ste si našli čas, za to, že ste na náš koncert prišli a za to, že ste nás opäť takto milo a vrúcne prijali. Veľa to pre nás znamená, veľmi si to vážime. Tak teda dávajte na seba pozor a možno o rok opäť na tomto mieste sa budú na vás tešiť. Naša kapelka, my všetci, Kolárovci, Trnava, dovidenia, ahoj! Prvouslá spev mladší brat Marek Kolár. Priatelia Borisky Výborný, ďakujeme, ahoj! Ahoj! Skvelý Miško Julius Udy cymbál. Ahoj! Zacymbaluj Miško. Hej, Tojo! Gitárka Peťerončík. Trnava, ďakujem, ahoj! Peťko, zagitarkuj. Chlapec Kežmarku, Jurko Švedlár, Juraj, ďakujeme. Ďakujeme krásne, ahoj! Juraj, aké sú tu dnes dievčatá? Števko, ako pozerám, nádherné. Nádherné! Pre vás, dievčatá, Jurko, prosím ťa, zahraj krátne solíčko. Patrik Červenák z Novej Bane. Paťo, ďakujeme. Trnava, ďakujeme. Prajem pekný
sobotnejší večer. Ahoj! Ja som veľmi rád, že dnes som videl krásnych, pozitívne naladených a vysmiatých ľudí. Ja vám prajem veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. A nech vás vaša Panna Mária Trnavská ochraňuje, aby sme sa stretli možno o rok pri zdraví, pri šťastí a pri úsmeve. Akordeón, saxofón a hovorené slovo. Štefan Kováč. Ďakujem! Som ti vravel, Tomáš, že dnes tu bude fantastické publikum a mal som pravdu. Pozri, čo sme spolu nacvičili. Pripravte sa, ako sme cvičili nádych. Výdych. Pani a koniec. Poď. Poď. Čau.